Príjemné predpoludne všetkým prajem. Dôstojný brat biskup, vážený pán dekan, sestry a bratia, dovoľte, aby som vás privítal, aby som otvoril 4. školskú konferenciu Evangelickej cirkvi. Je 4. v poradí a snažíme sa ich organizovať každé 2 roky s cieľom, aby sme dokázali aspoň na 1-2 dní dať dohromady ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom podieľajú na vzdelávaní v Evangelickej cirkvi. Naschvál to definujem takým širokým spôsobom, pretože aj keď sme tu mnohí z evangelických škôl, sú tu ľudia, ktorí sa venujú vzdelávaniu, či už ako katechéti, či už ako ľudia, ktorí administratívne tieto veci pripravujú, alebo ste tu zástupcovia zriaďovateľov, učiteľov, alebo teda ľudí, ktorí pomáhajú kvalitnejšie a lepšie vzdelávať, či už vyučovanie evangelické náboženstvo, náboženskú výchovu, alebo akýkoľvek predmet v evangelických školách. Vitajte vo Veľkom Slávkovom mládežníckom zariadení, ktoré nám pravidelne slúži na rôzne naše akcie, za čo aj ďakujeme, že tu môžeme byť a že nám vytvárajú dobré podmienky.